Maturitný test zo slovenčiny sa skladá z 3 častí. Zošit s otázkami, hárok označený krížik pre odpovede s výberom možností a hárok označený pero pre krátke odpovede. Každá časť má svoju špecifickú úlohu a pravidlá. Zošit s otázkami je formou veľmi podobný testovaniu 9, ktoré sme už všetci zvládli. Prvá strana obsahuje inštrukcie, ako postupovať. Keď hárok otvoríme, uvidíme ukážku číslo 1. Ukážkou môže byť napríklad časť epického, dramatického či publicistického diela. K nemu sa viaže 8 úloh. Tých je v teste dokopy 64. Niektoré sa týkajú priamo samotného diela, napríklad kto je autorom ukážky, koľko postav vystupuje v ukážke, aký je význam básne a tak podobne. No nie všetky úlohy sa viažú iba na literárnu stránku ukážky, ale aj na gramatickú. Otázky typu vypíšte z prvej vety ukážky časticu sa tam často nájdu tiež. Odpovede na úlohy s možnosťami A, B, C a D zapisujeme do hárka krížik. Musia byť jasne označené jedine krížikom, inak ti odpoveď neuznajú. Odpovede bez možnosti zapisujeme do hárka pero. Pozor však, odpovede musia byť naozaj krátke. Napríklad pri úlohe vypíšte z prvej vety ukážky časticu, treba napísať iba tú časticu. Vypisovať čokoľvek navyše a tým strácať drahocenný čas sa v teste veľmi nevypláca. Nezabudni dávať pozor aj na typ písma, mal by si písať písaným. Ak píšeš tlačeným, musíš rozlišovať veľké a malé písmená. Keď úspešne prejdeš touto časťou, o pár mesiacov neskôr nasleduje druhá časť maturity, ústna skúška. Tu hodnotí komisia, ktorá sa skladá z učiteľov školy a jedného externého hodnotiteľa, predsedajúceho. Pri vstupe do miestnosti, v ktorej prebieha maturita, sa komisia postaví a oficiálne sa pozdravíte. Následne si vyťahneš číslo otázky. Rada pre teba. Ťahaj ľavou rukou, je bližšie k srdcu. Zadanie sa v slovenčine väčšinou skladá z 2 častí. Slovenský jazyk a literatúra. Na prípravu svojej odpovede dostaneš 20 minút. Počas odpovede netreba mať stres. Dobré je preto vyvarovať sa pitiu kávy a iných kofeínových či energetických nápojov, ktoré vznik stresu podporujú. Ak máš vedomosti v hlave správne utriedené a rozumieš súvislostiam medzi nimi, mal by si to zvládnuť ľavou zadnou. Ako uviedla spisovateľka Eva Síglová, keby maturanti vedeli, koľko skúšok dospelosti na nich v živote ešte čaká.